takéto sú. Čisto dáme gameplay na oni. Kamarád, keď ťa chytí taký boss, vieš, ak ťa rozfraforcuje, ťa roztrhá na kúsky. Tento, no nechám, tohto nemá, zabije len tak spič. A dobre, že keď ťa zabije, tak nejdeš od posledného save pointu, vieš, kým to nevidíš, ale ideš skoro od taďa, kde ťa zabilo. Vieš? Toto si doplňaš, to druhé modré, čo máš to maličké, vidíš, to druhé maličké, to je na meditáciu napríklad, aha, že veci. Počkaj, to je to. Half-Life je to isté. Hej. Máš tú zbraň, ktorá si vieš všetko Ale kovové. to vieš so všetkými zbraniami, ale musíš tam jesť. Hej, tam bolo tak, že si vedel vojaka, si chytil a dohodil si ho hedol. No nechám, už ide boss. Nie, že boss, ale... Taký slabší, tak.